chceli sme sa spýtať, že pokiaľ vieme, OKS-ka, dvaja poslanci idú s vami na kandidátku, tak som sa chcel spýtať, či už to máte dohodnuté s nimi, že na akom mieste pôjdu a čo si od nich sľubujete? Myslím, že dnes sa stretáme a mali by sme si finálne povedať, že ako. My sme dali ponuku, neskrývam to, strane OKS aj KDS na koniec kandidátky, čiže na samý koniec nie, lebo tam 4 sme my, ale teda pred nami sme im dali priestor, keď chcú, nech sa páči, nech sa tam čestne postavia a ak si nájdu svojich voličov, ktorých prekrúžkujú, tak ten priestor sme im dali. Pre nás ponuka kandidátov a kandidátky obyčajných ľudí znamená stranickú ponuku, znamená to pre nás ponuku kandidatúry viacerých, kandidátov len ako dvoch, kandidatúru, o ktorej rozhodujeme my sami. Je pre nás nepredstaviteľné, že o kandidátke jednej strany majú rozhodovať predstavitelia druhej strany, ako je to v prípade SAS. Tam ponuka Richarda Sulíka bola jasná, on sa nás nepýtal na nič. Iba jednoducho povedal, dávam vám ponuku na 2 miesta. V jednej a v druhej strane sú takí ľudia novembra, blíži sa nám 17. november a myslím si, že takíto ľudia by mali mať zastúpenie v parlamente. Často sa hovorí, že vlastne to je tak akoby náhodná kandidátka obyčajných ľudí, ale reálny fakt je taký, že to, čo nás spája, toho nie je málo. Spája nás taký prirodzený konzervativizmus a to je pre nás dosť podstatné. My nie sme liberáli, to hovorím rovno. Spája nás aj to, že sme si vedomi toho, že po tom, čo vlastne ten kartel veľkých politických strán odstránil Ivetu Radičovú z politiky práve kvôli jej agende, ktorá bola agendou protikorupčnou. Niekto musí v zápase proti korupcii pokračovať. A myslím si, že my máme na to úplne prirodzené predpoklady, pretože sa pohybujeme vyše 20 rokov v politike s čistým štítom. Igor Matovič si ten čistý štít v podstate vybudoval. Náš zápas nie je zápasom proti korupcii, ale aj proti tomu kartelu veľkých politických strán, ktoré sa nejako neštítia takej stranickej korupcie pri obsadzovaní miest v štátnej správe od, povedal by som, plafónu až po podlahu, až po súterén. Veľké politické strany chcú vyšachovať v týchto voľbách malé politické strany, tak nám je ich trochu ľúto. A neskrývam aj to, aby nám to trošku pomohlo. Takže s KDS ste sa už dohodli? Kto tam pôjde? Dnes sa máme finálne dohodnúť.